Tak boli sme tu pred dvoma týždňami, kde sme sa dostali vlastne do tej top 6. A zápas skončil 0-0, tam nás zase podržal Lašty. A tento zápas sa vyvíjal, čo ja viem, myslím, že sme na balónu akože boli dobrí, celkom sme to držali, aj keď sme neboli ako nejak nebezpeční dopredu, ale oni tam boli vzadu ako zavretí. Čakali vlastne na trebrejky, nebolo jednoduché sa tam dostať. Keď sme potom sa náhodou dostali dopredu a sme neudržali balón hore, tak to sa ťažko hrá proti hociakému mužstvu. Je škoda, je mi to strašne ľúto a mrzí ma to a som aj nervózny, že sme tu prehrali 2-1 a Európa je preč. Musíme sa zlepšiť o strašne veľa a veriť si viac, alebo ja. Nie je to jednoduché takto rozprávať po takom zápase, ale proste stále si myslím, že máme najviac na viac všetci a treba budúcu. Ešte teraz treba dohrať tie dva zápasy, samozrejme, aby sme to dohrali nejako. Treba uhrať výsledky, samozrejme, ideme vyhrať každý zápas a možno to tak dneska nevyzeralo, ale fakt sme chceli vyhrať, dostať sa do tej Európy, ale proste sme neboli dobrí, no. Nie, nemali sme dneska na to. Tak Lašty nás nepodržal len teraz, on chcel aj na stavbe, podľa mňa nás drží. Môžeme mu ďakovať, že vôbec sme sa dostali podľa mňa do tej šestky. Klobúk dole pred ním, no a myslím, že šťastie na v tomto bola na našej strane a lenže my sme si nevypracovali nič, no. Ja som sa cítil v pohode, samozrejme chcel som hrať, chcel som loptu, nebolo, čo som dole už v polčase, takže niečo tam asi nebolo dobré, no. Druhý polčas už som videl potom z lavičky, keď už som bol dole a veľa sa tam toho nezmenilo, no. Nie som ja tu na hodnotenie, ale ako hovorím, máme naviac a oni nám potom ešte dali dva góly. Nie je to jednoduché, no, tak toto hodnotiť, ale veľká škoda, musíme sa zlepšiť strašne veľa.